Rád by som vás privítal na konferencii v Topolčiankach. We have a short official program with our representatives and after that we start with plenary session. Máme krátky oficiálny program, v rámci ktorého by som rád privítal pána primátora Zlatý Moraviec, miesto Major Zlatý Moravce City. Cieľom týchto konferencií je z nášho pohľadu dostať do povedomia problémy bioklímy, klimatické zmeny a otvoriť sa troška viacej verejnému sektoru. One of the aim of our society, Bioclimatological Society, is open to the public and to find some connections between public sphere and scientific sphere. That's why I'm really happy that invitation was accepted from the side of the Major of Zlatý Moravce, Mr. Lednár. Čiže prvá takáto vec, ktorá bude prednesená, bude príhovor pána primátora, potom by som poprosil predsedu Slovenskej bioklimatologickej spoločnosti a potom by som mohol dať slovo konvenerovi plenárnej sekcii doktorovi Nejdýzovi. First we start with speech of Mr. Lednár, after that the head of our Bioclimatological Society, president of our society, Professor Škvarnina, and after that we start with plenary session. Thank you very much for your attention. Again, welcome to Topolčianky. Vážení páni, vážené dámy, je mi veľkou cťou a potešením privítať medzinárodnú vedeckú spoločnosť v Košicavskom regióne, ktorého centrum je mesto Zlaté Moravce, ktoré leží na významnej západovýchodnej cestnej osi spájajúce Bratislavu, Nitru, Banský Bystricu a Košice. Toto kultúrne a historické centrum regiónu má svoju dobrú polohu a dopravné spojenie vzhľadom na metropolu susedných krajín Budapešť, Viedeň a smer Brno. Veľmi si vážime možnosť spolupráce založenej na medzinárodnom partnerstve, ktorého súčasťou je aj toto stretnutie. Ladies and gentlemen, it is a great pleasure and privilege for me to welcome the international scientific community from the Podunajsky region, which center is situated in Zlaté Moravce. It lies on important east-west road corridor linking Bratislava, Nitra, Banská Bystrica and Košice. This cultural and historical center of the region has also a good location and transport connection with the important cities of neighboring countries as Budapest, Vienna and Brno. We highly appreciate the possibility of cooperation based on our international partnership, which includes its meeting. Mesto, na ktorom sa stretávame, má v dejinách regiónu Horného Podunajia ďaleko siahlu históriu a významné postavenie. Jeho pôvod sa datuje do roku 1293, kedy sa objavuje prvá písomná zmienka o obci Topolčianky. V minulosti sa k zámku viaže predovšetkým vlastníctvo rodu Habsburgovcov a nesmieme opomenúť tiež význam zámku ako letného sídla prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka, Gustáva Husáka a aj súčasného prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča, ktorý je častým hosťom. We meet in a place which has in the region of Horné Podunajie far-reaching history and important position. Its origin is dated back to the 1293 when occurred the first recorded mention about municipality of Topolčianky. In the past, the shuttle was owned by famous Habsburg family, and we can't forget that the shuttle functioned as summer residence of residents from Tomáš Garrigue Masaryk, Gustav Husák to the current president of Slovak Republic, Ivan Gašparovič. Význam a atraktivitu tohto regiónu počiarkuje tiež skutočnosť, že sa tu nachádza národný žrebčík Topolčianky, ktorý plní úlohu plemenárskeho podniku z kovom ušľachtilých koní, ktorý má významné postavenie nielen na území Slovenska, ale aj v celej Európe. Ďalej nesmieme opomenúť Zubriu zvernicu, ktorá patrí k významným miestam ochrany prírody a je aj neoddeliteľnou súčasťou histórie slovenského lesníctva. The importance and attractiveness of the region is also emphasized by the location of the national stud farm Topolčianky, which functions as breeding company of novel purebred horses. It plays an important role not only in Slovakia but also in the whole Europe. Furthermore, we can't forget on bison menagerie, which belongs to an important
nature conservation site, but it's also an integral part of Slovak forest history. Estetickú úroveň životného prostredia vrátane kultivovanej zelene reprezentuje Arboretum Mlyňany. Hovoríme tu o viac ako 100 rokov trvajúcom experimente udomácňovania cudzokrajných ostelín veľkej hospodárskej a estetickej hodnote v našich podmienkach. S touto lokalitou, ktorou v priebehu tejto konferencie vás zoznámime. Aesthetic environment in our region is represented by Botanic Garden Arboretum Mlyňany. It is an experiment lasting more than 100 years, which concerns domestication of ornamental trees and shrubs in our regional conditions. You are welcome to see this garden during the conference. Vzhľadom na tému konferencie by som rád ďalej spomenul, že sa nachádzame v regióne, ktorého sa bioklimatické zmeny a s tým súvisiace prírodné javy bytostne dotýkajú a je aj na základe tejto skutočnosti si uvedomujem dôležitosť konania tejto vašej konferencie. I would like to mention, due to the theme of our conference, that our region is affected by bioclimatic changes connecting with natural phenomena. Therefore, we realize the importance of this conference. Vážené dámy, vážení páni, verím, že poznatky získané na konferencii prispejú k zlepšeniu vašej práce a som presvedčený, že táto konferencia bude v tomto smere ohromnou zásobou nových poznatkov a inšpirácií. Želám vám úspešný priebeh. Ladies and gentlemen, I believe that knowledge achieved during this conference will help you in the work, and I am strongly convinced that this conference will bring you inspiration and new ideas. I wish you a successful conference. Ďakujem vám za pozornosť. Thank you for your attention.